Počas posledného majového týždňa sa v Domove dôchodcov a Domove sociálnych služieb na Kátovskej ulici uskutočnil 10. ročník remeselného týždňa. Zúčastnili sa ho žiaci 9. ročníka 2. základnej školy v Holíči. Oficiálneho otvorenia sa zúčastnili i predstavitelia mesta. Som rád, že ho pred 10 rokmi založila toto podujatie bývala pani riaditeľka Vácová, za čo jej patrí veľká vďaka. Bolo problémom, že 2 roky teraz absentoval a som rád, že sa to opäť rozbehlo a že žiaci z našich škôl pomôžu znovu s tou socializáciou klientov DSS-ky tu v Holíči. Samozrejme je to vzájomné obohatenie, naši žiaci získajú nejaké tie ručné znalosti a schopnosti. Áno, to, čo kedysi bývalo na tých pracovných vyučovaniach na základných školách, bohužiaľ dnes už absentuje. Tá osnova vyučovacia je niekde inde oproti tým osnovám spred 30 či 40 rokov. Som rád, že som sa opäť stretol s klientami, ktorí tu boli aj pred tými 2 rokmi. Vidím, že sa tešia relatívne dobrému zdraviu a som presvedčený, že na tie 2 zložité roky, keď tu boli zavretí, pomaly pozabúdali a že sa ten život aj v týchto DSS-kách vráti do starých kolají. Takže som presvedčený, že táto aktivita našich základných škôl a DSS v Holíči bude mať aj ďalšie pokračovanie a v tejto peknej tradícii určite pôjdeme stále dopredu. Počas týždňa sa klienti venovali žiakom a ukázali im niekoľko remesiel. Jedným z nich bola i výroba papiera alebo keramiky. Môžeme si tú hlinu vlastne dať do tej guličky, jak to cesto, keď doma balkáte, alebo teda spracovávate. Keď máme spracované to cesto do tejto guličky alebo gulky, čeky kľudne si požičajte aj medzi sebou, však všetci to aj tak naraz robiť nebudeme. Táto je pekná, kedy ste chceli. A ja som zámerne ríkala, že aby ste si vyvalkali niekto aj hrubší, niekto tenší, lebo títo hrubší môžeme dať aj na špajdlík. Taktiež si žiaci vyskúšali, ako sa tkajú koberce alebo pletú košíky. Odtiahnem a šličku nechám všetie, že niekto krajné špagáty môžeme aj takto posúvať. Lebo keďže toto je voziace lište, bude to tu voľne, takže to špagáty krajné sa robia trošku stláčať. Viem. A po jednom, po dvoch riadečkoch, ne všetko naraz vrchu, to by nebolo dobre. Musí sa to od spodu. Ja to ešte trošku takto. Ešte silnejšie, alebo zvýšiť. Ešte silnejšie, Pre klientov išlo po 2 rokoch o opätovné stretnutie s deťmi, čomu sa veľmi potešili. Pre seniorov je to veľkým oživením, pretože konečne majú zase znova po 2 rokoch kontakt s deťmi, ktoré sú pre nich vždy takým spestrením toho všedného dňa. Zároveň si môžu tie skúsenosti vymieňať a môžu aj sami odovzdávať svoje vedomosti a zručnosti, čo je taká pridaná hodnota, že vlastne majú tú možnosť byť užitočným.
Tým, že u nás deti môžu prejsť všetkými dielňami postupne, každý z nich má skúsenosť s jednotlivými terapiami alebo s jednotlivými remeselnými prácami, tak si myslím, že každé z nich dostane takú pestrú ponuku. Zatiaľ máme vždy spätnú väzbu pozitívnu, deti si tento týždeň u nás veľmi užívajú a zároveň tie ročníky, ktoré už o tomto remeselnom týždni počuli, sa vždy na ňo tešia. Veríme, že tento týždeň bol užitočný nielen pre klientov domova sociálnych služieb, ale i pre žiakov, ktorí sa priučili novým veciam a zručnostiam.